poďte, deti. Ideme do nemocnice, pozrieme sa, ako sa darí mame. A kým vojdeme dnu, viem, že to nemusím vraviť, ale pre istotu, správajte sa pekne. Mama sa nemá dobre, takže ju nerozčulujte, najmä ty, Julián, dobre? Akože len ja, môžeš menovať aj Hanu a Emu. A to je jedno, chcem sa spýtať aj tak niečo iné. Keď je mama nakazená tou chorobou, čo bola v správach, stane sa z nej teraz nejaký mimozemšťan alebo dačo také? To som mohol čakať túto otázku. Nie, Julián, nestane sa mimozemšťanom, je len chorá a potrebuje pár dní pokoj na lôžku. Hanka, to si ty? Hej, Hanka. Volá ma niekto? Mia, čo ty tu robíš? Paráda, že si tu. No, také cool to nie je, ale teším sa, že ťa vidím, Mia. Prišli sme tu za mamou. Má tu chorobu, ako sa volá? Myslíš chorózu? Áno, presne tú. Tú chorobu má teraz asi každý. Aj náš angličtinár ju má, preto som ho chcela navštíviť. Tu je ale plno ozajstných chaos. Nie, nevráť, že sa ti všetci nechať vyšetriť. Čakáreň je absolútne plná. Nie, teda dúfam, že nie. Chceli sme mali navštíviť moju ženu. Jej meno je Klaudia Vrabcová. Klaudia Vrabcová, pozriem sa, kde leží. Pán Vrabec, veľmi ma to mrzí, ale vaša žena je v karanténe. Nemôžete ju navštíviť. V karanténe? Naozaj? Moje zlatíčko, chúďatko. A kde je mama, ocko? Čo? Je na stavenisku, či kde? Nie, to sa mi teraz vôbec nehodí. Hovor od hasičov. No, pekne. Ja by som chcela navštíviť blízkeho príbuzného. Je to pán Krásny, Henrich Krásny. Samozrejme, pozriem sa. Tento pán leží na izbe 2. Môžete ho navštíviť. Počula si, Hanka, pán učiteľ je na 2. Ak by si chcela tiež prísť. Deti, zmena plánu, volali mi z práce. Veľa pracovníkov ochorelo a tak musím ísť do práce. Hanka, postaráš sa o cestu domov? Zvládneš to však. OK, keď nemôžeme vidieť mamu, pôjdeme rovno naspäť. No toto? Čo tu robia Vrabcovci? Boli tiež u babky a detka? Prosím, babka s detkom sú tiež v nemocnici? To som netušil. To snad nie. Detko s babkou sú tiež chorí. Tá chorosť sa šíri tak rýchlo. No ale aspoň je tu niekto z rodiny. Mária, postaraj sa o nich, prosím, utekam do práce. Dík. Ja sa mám starať o Juliana, Hanku a Emu? No nie, díky. Chcela som ísť nakupovať. Hovorila som ti, mama, že tu vôbec nemáme chodiť, ešte sa aj my nakazíme. Teraz máme na starosti Vrabcovcov. No ale ak tu je detko s babkou, poďme ich navštíviť s tetou Máriou. Aká návšteva. To je ale krásne prekvapenie. Čo to tu máš za nápoj, babi? Môžem si aj ja dať? Si chorá? Áno, mám chorózu. Našťastie to nie je zlé, ale musíme tu zostať na pozorovanie, vieš? Áno, nie je nám úplne dobre, musíme tu ostať na noc na pozorovanie. Nechoďte radšej veľmi blízko, deti, nechcem vás nakaziť. Čo? Nakaziť? To by sme mali pomaly utekať, moja. Poďme radšej rýchlo. Máme toho ešte veľa, máme dôležité termíny, chcem ma len vidieť. No čo toto bola za návšteva? Mikromini nanosekunda. Babi, vyzerá to ako ľad, ja len trošku ochutnám, čo? Nie, Julian, to nie je ľad, je to infúzia s dôležitými živinami pre mňa. Nie, kde je Emma? Teta Mária s Terezou zmizli, teraz sa musím o všetko starať. Emka práve vyšla cez tie dvere. Neboli ste o tom dohodnuté? Nie, von z dverí. Nie, nedohodli sme sa vôbec. Čo je toto? Čo sa tu deje? Prečo je tu fólia? To nie je okno? Že by to bola tá karaténa? A nie je tam mama? Ja to neviem prečítať, koho meno tam je. Chúďatko, mama v plastovom sáčku. Isto tam nemôže dýchať, idem bližšie, tu sa asi nesmie chytať, ale ako sa pozriem. Hej, malička, stoj, to je karanténa, čo tu robíš bez dozoru? Tu niekde je moja maminka, chcel som ju vidieť. Emma, tu si, nemôžeš mi len tak utiesť. Tak vy dve, rýchlo preč, toto nie je zábava. Emka, ostaneš pri mne, už mi neutekaj. Chcela som len vidieť mamu, veď sme už si navštíviť. Kde je Julian? Julian šiel predsa za vami, či nie? Nie, najskôr Emma, teraz Julian. No keď už šiel Julian, rýchlo choď hľadať, nech nevyvedie nejakú hlúposť zasa. Áno, babka, detko, skoro uzdravenie, ešte sa tu isto zastavíme. A čo je toto za izba?
S nákazou či s čím? Hej, niečo sa ťa spýtam, hľadám východ a neviem ho nájsť, nevieš, kde je? Hej, prečo nehovoríš, niečo som sa pýtal. No to je nezdvorilé, to poviem tvojim rodičom, budem sa sťažovať. To je teda neslušné. Julián. Kde si, Julián? Julián, na tejto izbe nie je žiaden Julián, si tu nesprávne. Hanka, to si ty? Dávid, čo tu robíš? Aj ty máš chorózu? Akurát hľadáme Juliána. Áno, ja som chorý. Nemocnica je preplnená, tak som v tejto detskej posielke. Mrzí ma to, Dávid, skoré uzdravenie. Veď hľadáme Juliána a teraz sa Hanka baví s Dávidom, to je strašné. Pán učiteľ, aby ste tu neboli sám, prišla som vám robiť spoločnosť. Ak vám budú píchať injekciu alebo dávať infúzie, budem vám držať ruku. No ja keď som chorá, som nerada sama a preto som tu. Mia, ako ti to povedať? Neviem, či je to také úžasné. Mala by si radšej ísť, tadiaľ prosím. Dobre, ak si moju spoločnosť neželáte, ja pôjdem. Ste odvážni, aby som sa bála byť tu sama. Pán krásny, ide vás vyšetriť a ty malička môžeš tu pokojne zostať pri ockovi. Mňa to neruší. Žiaden problém. Ale to nie je moja... Rada tu zostanem, super. Môžem vám držať ruku? Toto je východ? No ale aspoň som našiel nejaké dvere. Tak som na čerstvom vzduchu. To je správna cesta. Toto vyzerá fakt dobre. A prečo je tu ten kruh a to obrovské H ako... Netuším. No a teraz ja jem a preč. Mrzí ma to. Rada by som tu ešte ostala, Dávida, porozprávala sa. To nejde, musím hľadať Juliana Emu. No to snáď nie. Julian na pristávacom mieste pre helikoptéry. Hej, Julian, okamžite poď sem, to je nebezpečné. Rýchlo poď sem. Čo keby teraz prišiel vrtuľník? Čo tuto robíte? Toto je len pre personál, tadiaľ sa vôbec nesmie vychádzať. Vieme, to je môj malý brat, ušiel mi. Chcela som ho len priviesť, Môžete mi prosím vysvetliť, kde máte rodičov? Musia na vás dávať predsa pozor, nesmiete sa tu takto túlať. No, mama je tu v nemocnici, je v karanténe a ocko museli spracovať. Sme tu sami. No takto to nejde, nesmiete tu pobehovať, poďte okamžite so mnou. Dobre, ale ešte nám chýba malá sestra. Ema, tu si, poď rýchlo. No tu ste, všade som vás hľadala, táto nemocnica je obrovská. Aká som rada, že som vás znovu našla. Ostaneme už odteraz rozhodne spolu. No a teraz rýchlo dolu, zavolám vášmu otcovi. Pán Vrabec, vaše 3 deti sú u nás v nemocnici. Prídite si pre ne. Ako? Matka je v karanténe a vy musíte pracovať? No to nejde. Ak na vás nemá čas ani matka, ani otec, musíme vám nájsť nejakú opatrovnícku rodinu rýchlo.